Pre mňa evokuje divadlo z pasáže jeden veľmi pekný projekt, ktorý v Banskej Bystrici je už spomínaných 20 rokov. Ja keď sa tak zamyslím, ja som spolupracoval na inscenácii Amerika v roku 2003 alebo 2004, nepamätám si presne. Čiže tým, že je 2015, je to už v podstate 12 rokov, čiže ešte som robil v tej prvej polovičke s nimi. Tá naša spolupráca v podstate možno aj skončila tak 9 rokov dozadu, lebo Amerika sa prestala hrávať. No ale. Bol to pre mňa taký odrazový mostík, z ktorého čerpám dodnes, pretože Amerika s hercami z divadla z pasáže, s celou produkciou, s úžasným americkým režisérom bola pre mňa veľmi inšpiratívna. Veľa som sa pri, pri nielen pri tom režisérovi, ale pri všetkých, veľa naučil. A hlavne tvorivá práca. Každé predstavenie ktoré sme hrali, pripravovali, každá skúška, všetko bolo iné. Čiže ja som si tie pesničky, kompozície do tejto inscenácie pripravoval sám, skladal som ich sám. O, vždy, vždy, to bolo v podstate o improvizácii. Mal som vymyslený nejaký nápad, ale na každom predstavení to bolo iné. Tí herci sú úžasní v tom, že každú scénu dokážu prežiť na viac spôsobov, na viacej krát. Čiže vedia niektoré veľmi zábavné scény dokážu naozaj niekedy nafúčať na 5 minút, kde už som sa fakt aj potil pri tom, že čo budem pre Boha hrať, keď mám vymyslený motiv na 10 sekúnd, ale stále už opakovať, tak som hlava musela pracovať. Aj na tej viole som musel hrať ako drak, no ale niektoré scény zase trvali 5 sekúnd, čiže ani som nestihol zahrať ten motiv. Čiže vrátil by som sa k tomu, čo pre mňa divadlo z pasaže znamená začiatok v podstate mojej také hudobnej, hudobné začiatky a taký nástup do profesionálneho divadla.